V druhý augustový týždeň sa uskutočnil 15. ročník Mestského denného tábora Lienka, ktorý organizuje sociálne oddelenie mesta za podpory Trnavského samosprávneho kraja. Opäť sme sa snažili pre deti pripraviť zaujímavý program. Pripravovali sme sa teda na to dlhšie, aby vlastne to program bol taký rôznorodý. Prvý deň sme navštívili Zlatnickú dolinu, deti si vyskúšali opäť Tarzániu. V útorok sme mali celodenný výlet do Trnavy, do akvaparku. Tam sa asi deťom zatiaľ páčilo najviac. Deti jazdili na tobogánoch, ponárali sa, takže bolo to super. Dnes v stredu máme vlastne výlet do Radimova, do Apidomčeka. Pani Lukáčová si pre nás pripravila zaujímavý program. Čo sa týka štvrtka, vyrážame do Lozorna, do Abelandu, to je vlastne mestečko remesiel, a po obede sa presúvame do Stupavy na biofarmu. Ako sa vám páči tábor Lienka a čo ste všetko zažili? V pondeli sme byli v Zlatnickej doline na Tarzánii, kde bolo ale tak trošku, iba jedenkrát sme mohli ísť, lebo nám nevyšiel dobré počasie. A v útorok sme boli akvaparku, tam to bolo úžasné, boli sme na tobogánach a všetko možné. Tam nám vyšiel dobrý počasie, tam bylo slunko a dneska sme Apidomčeku. Najviac sa mi ľúbia včelky, ako lietajú a v takémto prostredí, kde sú stromy najviac a tak. Dobre, je to veľmi tady príjemné, dobrí ľudia sú tu a je tu aj zábava. A kde ste sa najviac zasmiali? Zasmiali sme sa najviac na tobogánoch, lebo ja som sa bala, ja som bola prvýkrát a prekonala som svoj strach. Čo nové si zažila? Že som videla včely tak zblízka a... A to bogány, že byli zábavné a tak. Asi prvýkrát na takomto tábore? Nie, toto je druhýkrát. Bylo to úžasné aj v minulý rok. Zažili sme veľa zážitkov a pátek to bude úžasné. Máme ísť do kina a máme dostať darčeky. A zatancujeme si a zaspievame. Pre koho je tento tábor určený? Tábor je určený pre deti z rodín hmotnej núdze a nízkopríjmových rodín. Deti máme vlastne 5-15 a vekovo je vlastne od 7 do 13 rokov. Je o tento tábor veľký záujem? Každoročne teraz mali sme aj, myslím, že 4 náhradníkov, takže snažíme sa aj deti obmieniať. Keď už teda boli minulý rok, tak opäť máme nové deti. Takže áno, môžem povedať. A už teraz nám teda hovoria, že na druhý rok sa prihlásia opäť znova, takže tá spätná väzba je pozitívna.